Darmo otec Gradoš ako šéfredaktor Slova prosí modlika ľudí, kňazov, aby mu posielali ikony, ikonostasy svojich cerkví. Oni mu neposielajú, pretože všetci zabudli, otec Gradoš, arcibiskup Babiak, že arcibiskup Babiak to v roku 2006 zakázal. Oni možno zabudli na ten svoj zákaz. A preto nikto neposiela. Že napríklad, keď ste na internete, na Wikipedii alebo Wikimedia Commons, tá grécko-katolických obrázkov zo Slovenska nie. Žiadne ikonostasy, žiadne ikony. Keď tam niečo nájdete, to ja som tam uploadoval svoje staré fotky. Prečo to také je akéby zakliaté, že grécko-katolická cirkev zo Slovenska neexistuje na internete. Nič sväté. Aj keď si vezmete grécko-katolické časopisy, tu nám mám posledné čísla, júlové, napríklad misionár redemptoristický, tak keď si ho pozrete, ten misionár, nebudem ho tu pozerať, bude zbytočne, ako v tom, nenájdete v ňom ani jednu fotografiu ikony zo Slovenska, grécko-katolické. Či by detail bol na celú stranu, alebo čo. Všetko z internetu posťahované, neznáme, neznámy pôvod, niekto aj napíše, z čoho, napríklad i Slovo, oficiálny časopis grécko-katolický, oficiálny grécko-katolický cirkvi, nemá žiadne fotky nejakých svätých ikón zo Slovenska. Napríklad aj tu posledné číslo, čo tu jedna poriadna ikona, čo je, Presvätá Trojica, tak tá ikona je stiahnutá pinterest.fr z Francúzska. Tá ikona je z Francúzska. Prečo nie je zo Slovenska nejaká ikona Presvätej Trojice? Prečo on musel z Francúzska cez internet šéfredaktor dať do Slova? A to isté sa týka aj Artosa, rusínskeho časopisu, či Blahovisníka. Blahovisník, toto číslo posledné je výnimkou, lebo tu je Gojdič. A ten Gojdič je ako v Trebišovskom monastéri a šéfredaktor sídli v Trebišovskom monastéri, no tá odfotil fotku Gojdiča. To je jedinec zo Slovenska, čo všetkých tých štyroch časopisoch, čo mám tu, posledné čísla, júlové, že je zo Slovenska. Čo to je také zakliaté? Komunisti to zakazovali kedysi. Šéfredaktor Štefan Pap, keď bol šéfredaktorom Slova a Blahovisníka, tá nám hovoril, môjmu otcovi, že on musí bojovať s komunistickým režimom, s cenzúrou, že by dal nejaký svätý obrázok. A dnes, keď vezmete časopisy, tak tých svätých obrázkov tam je málo a zo Slovenska žiadne. Tento problém, že Slovensko je zakliaté, nevyrieši nikto iný, len nejaký kňaz, ktorý má v dispozícii obežníky biskupského úradu Prešovskej, predtým biskupstva, Prešovského biskupstva a teraz biskupskej Prešovskej metropolie. V obežníku číslo 7 v októbri 2006, vtedy ešte len biskup Ján Babiak, publikoval príkaz, to znamená zákon na svojom teritoriu, fotografovanie interiérov chrámov. S okamžitou platnosťou zakazujem fotografovanie interiérov chrámov pre komerčné alebo publikačné využitia. Potom sa vyhraža, že bude vyvodzovať nekompromisné sankcie. A tiež si uzurpuje v tomto obežníku právo bezprecedentne, no nikde na svete také nie je, že právo zhotovovať fotografické alebo video záznamy viažem na písomné povolenie pre každý jednotlivý prípad a na meno konkrétnej osoby, ktorého udelenie si vyhradzujem výlučne pre seba. To znamená, že napríklad odfotím ikonostás Prešovského baziliánskeho monastiera a chcem ho publikovať v
misionári alebo v Artuse. Tak musím ten obraz poslať písomne, nie e-mailom, písomne alebo odniesť na arcibiskupský úrad v Prešove. Arcibiskup, keď bude mať čas, tak mi to vybaví, dá mi dovolenie písomné a potom ja môžem poslať ten ikonostas z Prešovského baziliánskeho monastýra do misionára alebo do Artosa. Ináč nemôže byť publikovaný ten ikonostas. Lebo budem vyvodzovať nekompromisné sankcie. Tak tu je, prečo sa toto všetko stalo. Prečo zo Slovenska žiadne ikony, žiadne ikonostasy nie sú na internete. To bolo roku 2006, dnes je rok 2019. 13 rokov je zakliaté. Slovensko je zakliaté. A pritom ikony, ikonostasy, to je reklama pre Slovensko. A keď máte na internete, na Wikipedii ikonostas alebo ikonu zo Slovenska, tak to potrebuje v USA, alebo v Kanade, alebo v Juhoafrickej republike, tá si stiahne a strčí do svojho časopisu a napíše, že zo Slovenska. A toto Babiak zakázal. Písomne na každý obraz, na každú ikonu, na každý ikonostas. A preto už 13 rokov v žiadnom časopise, ani na internete, YouTube a tak ďalej, nič nie je z interiérov grécko-katolických chrámov. Toto robili komunisti za socializmu a nerobili to tak až tak tvrdo a razantne, ako je to dnes. Takže prečo nie sú ikony a obrazy a ikonostasy grécko-katolické zo Slovenska na internete svetovom? Prečo nie sú v grécko-katolických časopisoch? Prečo nie sú v rímsko-katolických časopisoch? Prečo nie sú v ateistických časopisoch? Lebo arcibiskup Ján Babiak to roku 2006 zakázal a tento zákaz trvá dodnes. A zakazuje to nielen pre komerčné, ale aj publikačné využitie. To znamená, ani publikovať nemožno. A ešte komerčné. By som sa rád opýtal arcibiskupa Jána Babiaka pri všetkej úcte, že ktorá ikona, ktorý ikonostas zarobil na internete alebo v publikačnej knižke. Že zarobil peniaze obrovské, že niekto sa obohatil. Však vo svete, keď niekto publikuje nejakú ikonu alebo ikonostas, tak mu po babru roztiahnu hlavu, stiahnu, odoberú farbu a tak ďalej, lebo diabol bojuje proti svetému. Na ikone a ikonostase, na interiéri chrámu, nikto nikdy nie zbohatol. Ale taký je svet. Takže zákaz trvá, žiadne ikony, žiadne ikonostasy. A preto to bude i naďalej, dokiaľ tento zákaz arcibiskup Ján Babiak v svojom obežníku pred kňazov neodvolá. Napríklad šéf-redaktor časopisu grécko-katolického Slovo, otec Gradoš, si uvedomuje túto vec, že nemá obrazy, nejaké ikony zo Slovenska. Tak už viackrát bolo zverejnené, aj on to zverejňoval a súťaže vyhlasuje, neviem čo, aj obežníku dokonca zverejnili Gradošovú výzvu, otca Gradoša, že by mu posielali interiér chrámov a ikony kňazi. A nikto mu neposiela asi, lebo vždycky už to bolo viackrát zverejnené. Oni zabudli, že v cirkvi platí cirkevné právo. A keď arcibiskup Babiak niečo zakázal a uzurpoval to, alebo ustanovil, že musia od neho osobne žiadať dovolenie písomne, a on písomne im dáva toto dovolenie na každú ikonu, každý obraz ikonostas, tak darmo uverenia šéfredaktora, kňaza, otca Gradoša, niečo v obežníku, keď to by mal uverejniť arcibiskup Babiak, podpísať sa, nie že otec Gradoš a podpísaný pod tú výzvu, ale arcibiskup Babiak, keď to zakázal, tak arcibiskup Babiak to musí dovoliť. A preto kňazi a následne aj veriaci, lebo kňazi dávajú pozor, že by sa nefotilo v tých cerkvách, tak neposielajú žiadne fotky a nefotia. A tak to trvá už 14 rokov. Takže je to aj také smutné, že otec Gradoš musí zverejňovať v tom istom obežníku pokračovaniach arcibiskupovom Babiakovom výzvy, že by mu posielali ikony a ikonostasy, ale arcibiskup Babiak toto nepodpíše sa. Že urobí výnimku, mal povedať, nesmiete nikde posielať, ale doslova môžete,
aj bez môjho dovolenia. No a toto tu není. Preto je to zakliaté, zostane zakliaté, dokiaľ arcibiskup Babiak to nedovolí v obežníku, že by mohli byť publikované ikony, ikonostasy, aj obrazy grécko-katolické, aj v slove, že nemusia pýtať od neho písomné dovolenie. Teraz musia, darmo Grádoš tu si žiada, vždycky musí pýtať písomné dovolenie od arcibiskupa Jana Babiaka. A kňazi sa boja, aby neboli suspendovaní. Vezme plat, suspenduje, takže si dávajú veľký pozor na to a radšej nefotia. No a tak Slovensko na internete a takisto i v časopisoch na Slovensku neexistuje. Kultúra, umenie, staré ikony, staré ikonostasy, drevené cerkvy. A keď si pozrite na YouTube, také sú drevené cerkvy, tá len s dronom lietajú okolo nich. A toto máte na internete zvonku. Znútra je zakázané. Arcibiskup Jan Babiak v roku 2006 zakázal a trvá to dodnes do roku 2019.